Viete, život je taká zaujímavá škola. Keď som zistil prvýkrát, ako fungujú naše myšlienky a zistil som, že nemám sa upínať na to, čo nechcem, mám o tom prestať hovoriť, tak sa začali diať v mojom živote zázraky. Pamätám si, ako som bol 3-4 roky dozadu na takom mieste, ktoré sa mi nepáčilo. To bolo proste miesto, ktoré ma nenapĺňalo, či už to bol pracovný život, alebo to boli vzťahy, alebo to boli financie, alebo to bolo moje osobné zdravie. Bolo to proste miesto, ktoré mi vôbec nevyhovovalo a ja som v tom období, dovtedy, vždy hovoril o tom, čo nechcem. Vždy som hovoril, ako nechcem chodiť do tej roboty, ako nechcem mať také zážitky, ako nechcem mať tak málo peňazí, ako nechcem sa stále trápiť. A až potom postupom času som zistil, že to všetko, o čom hovorím, potom k sebe priťahujem. Áno, bolo fajn vedieť, čo nechcem. To je super, to je dokonalé. Ale tým, že som hovoril stále o tom, čo nechcem, tak som moju pozornosť upriamoval na nechcené veci. A aj keby ty práve, čo teraz pozeráš tieto videá, si hovoríš, sila myšlienok, zákon príťažlivosti. Dobre, ja to beriem. Nemusíte na to veriť, aj keď to funguje, ale uvedome si, čo je jasný fakt, že ak sa stále zameriavame na nechcené veci, tak potom náš mozog nemôže ani vymýšľať riešenia na tie veci, ktoré nám vadia. Je zamestnaný tým, že stále upíname pozornosť na to, čo nechceme a potom nemôže premýšľať a jasne nazerať na to, čo by mal riešiť, čo by mal možno robiť. Ako tak čas plynul, môj život sa pekne menil a občas príde také obdobie v mojom živote, kedy ako keby zabudnem prestať používať tak mysel, ako by som mal. Teda, to som asi zle povedal, ale príde obdobie, kedy proste prestanem fungovať tak, ako by som si predstavoval. Prestanem myslieť tak, ako by som chcel. Prestanem tak nazerať na život tak, ako by bolo podľa mňa ideálne. Potom príde nejaká facka, nejaké preskúšanie a ja sa ocitnem v situácii, kedy si uvedomím, čo bolo vlastne nedávno, že rozprávam o tom, čo nechcem. Že sa zamýšľam nad tým, čo nechcem. Že upriamujem moju pozornosť na to, čo nechcem. Chápete? A bolo to krásne prebudenie sa opäť, znovu, ako to tak na tejto ceste životom býva. A je to niečo, čo ma učí, je to niečo, čo ma zase usmernilo trošku inak. A začal som sa sústrediť viacej opäť na to vnútro, na tie moje pocity, na tie moje myšlienky, ktoré mám. A začal som sa opäť upriamovať na vytúžený smer, ktorý chcem, miesto toho, aby som sa sústredil na to, čo nechcem. To týka sa to jednej veci, jednej udalosti. Ale to je úplne jedno, čoho sa to týka. A viete, čo je ešte nádherné, že ako tak idete, žijete, dýchate, premýšľate, a vy máte nejaké pomyselné ciele. Dajme tomu, že máte hmotný cieľ a máte za cieľ, že chcete nové auto. A v živote ste doteraz nemali auto, áno? Takže vy si ho nejako akože predstavujete a tak a potom si kúpite svoje prvé auto. A ostanete veľmi prekvapení, pretože to auto je napríklad pokazené, alebo s ním nabúrate, alebo niečo nám nefunguje dobre, alebo sa vám nakoniec nepáči, alebo nemá taký výkon, aký ste chceli. A začnete si hovoriť, že bože, prečo, veď ja som si ho predstavoval, ja som vedel, čo chcem, ja som aj dostatočne dlho meditoval, nech sú moje vibrácie na takej dobrej vlne. Lenže váš život chce od vás aj niečo vykryštalizovať. Vy ste si takú skúsenosť ešte nezažili. A tým pádom, keď sa nachádzate v niečom kontrastnom, dobre sa mýlim dneska, a teda v nejakej situácii, ktorá sa vám nepáči, tak si viacej ujasňujete veci, ktoré ste si dovtedy nevedeli ujasniť. Takže váš ten prvotný cieľ sa viacej kryštalizuje a to neznamená, že vy máte hneď dostať dokonalé výsledky, dokonalé veci, dokonalé zážitky, dokonalé pocity, dokonalý vnútorný postup. Tu ide o to, aby ste stále mali na čom pracovať. Takže dobre, máte to auto, s ktorým nie ste zrazu spokojní,
ale ako ubehne čas, tak vy budete mať iné auto, s ktorým budete spokojní, pretože už viete, že chcete iný výkon, už viete, že chcete, aby všetko fungovalo. Dovtedy ste si to mohli myslieť, ale úplne ste si to neuvedomovali. A toto je v čomkoľvek. Takéto kontrastné situácie sú krásne, pretože čím sme si istejší, čím sme si jasnejší o tom, čo chceme, potom môže to, čo chceme, jasnejšie, jednoduchšie, ľahšie, rýchlejšie prísť. Ale ak doteraz máte nejaké mlhavé predstavy o tom, čo by to malo byť, neviete úplne detaily, tak to bude ťažké a pravdepodobne sa vám ocitne v živote aj nejaká taká situácia, ktorá vás donúti sa hlbšie zamyslieť nad tým, čo chcete dosiahnuť. Dúfam, že som to povedal dosť dobre. A zameriavajte sa teda vašou mysľou na to, čo chcete, nie na to, čo nechcete. Takže keď sa stane niečo, čo ste si nepredstavovali, že sa má stať, ale ono, život vás vždy vedie k lepšej budúcnosti, k lepšiemu celku. Veci sa vždy dejú pre takéto vyššie dobro, ale tým som chcel povedať, že stále si povedzte, že čo teda chcem? Ak viem, čo nechcem, čo teda chcem? Napríklad mám staré auto, ktoré sa zase pokazilo, tak nebudem nadávať na to, že to auto je staré a pokazilo sa. Je dobre si to na chvíľu uvedomiť, ale potom už môžem premýšľať nad tým, že aký by bolo fajn mať lepšie auto, aký by bolo fajn mať novšie auto, aké by bolo fajn sa komfortnejšie presúvať, aké by bolo super žiť príjemnejší život. Proste aspoň tak tie svoje vnútorné vibrácie naladte viac na takú pohodu, na taký oddych, na taký príjemný cieľ. Uvedomte si, že to zlé, čo sa vám stalo, to nepríjemné, sa stalo na to, aby ste sa mohli ďalej posunúť. Nezameriavajte sa na to, čo sa stalo zlé, ale zameriavajte sa na to, čo by bolo fajn, keby sa stane dobré a bude sa vám k tomu dobrému o dosť jednoduchšie kráčať. Trošku som sa tu vykecal po poobednej meditácii. Jaj, beha mi veľa inšpiratívnych myšlienok takto hlavou alebo mysľou vždy, keď domeditujem. A práve teraz som sa rozhodol to takto nahrať. Dúfam, že ste počuli aspoň niečo, čo ste mali počuť a zase vám nejaká nová pucla zapadla do toho veľkého obrazu, ktorý si skladáte. Mám vás veľmi rád, moje knižky nájdete na e-shope goodvibes.sk a prosím vás, podporte ma odberom videí, ak ste tak neurobili a cítite to tak, že by ste mohli. Ahojte.